teraz naozaj s obrovským šťastím dokázal pripísať ďalšie dva body na konto svojho týmu. Volaného Jovanoviča, ten má doterajšom na priebehu na celom poste už 15 bodov, takmer polovicu. Raz pekná Killeryho prihrávka na Johnsona, ten už nemal problém zakupnúť loptu do koša. Killery za 3 body a Killery to robil dobre, že to zobral na seba. 38-45. Killery si urobil priestor na zakončenie cez Viktora Jurička a Killery bol úspešný. Toto je tretí naozaj v krátkom slede, ale zatiaľ to nevyzerá, že by to ovplyvňovalo výkon Patriotov. Strela z otočky. Robí všetko preto, aby Levice dostali zápas späť pod kontrolu, ale stále prehrávajú. Navyše voľnú trojku má Andrew Gill. Mení Delič na Jovanoviča. Levice ale znova veľmi dobre stíhajú čelenný útok prvej štvrtiny, ktorú Previdza určite vyhrá. Otázkou je, akým rozdielom Deličov, respektíve Gillory o step. Práve Gillory, ktorý teraz útočí. Gillory, pekný step back na Peroviča. Gillory dá priestor na strelu. Gillory. Bráni ho Simon Jaskulia, Gil. Vidíme, hráči mali nahustený program, možno je tam nejakú úlohu zohrala aj únava. Konca polčasu už len niečo menej ako minútka a pol. Zatiaľ takýchto akcií, aké predviedol pred malou chvíľou Gil. Je to veľké trápenie v ofenzíve. Prvom polčas. Gillory nestrieľal, podáva loptu Deličovi. Opäť Gillory za 2 body, dlhá dvojka, Gillory mu padá. Načeša, Delič, Antoni. Gillory sa uvoľnil a Gillory triafa trojku a Peter Jankovič si berie oddychový čas, pretože Eviu si nepremenil svoj pokus, teraz Delič podáva loptu Gillorymu, ktorý si príde pre dva body. Mari Boyles nestratili koncentráciu a už samozrejme tento zápas by mal byť rozhodnutý. Hradukič neúspel s ofenzívnym doskokom, Previdza si opäť postražila pod vlastným košom zverejný prí... Medzi Lučencov a Žilinov je to veľmi vyrovnané na tesno a rovnako aj v Leviciach súboj zo spisku. Gillory išiel Delič a Antoni Gillory. Domáci budú hrať až do poslednej sekundy. Gillory už jedným okom sleduje časomieru, predsa len to skúsi a... Gillory to skúša. A Vidzu Inter stále čaká na svoj prvý úspešný strelecký pokus. Za sebou už viac ako minútu z tohto západu tempa. Teraz im to bude umožnené, pretože Gillory nepremenil bonusový trestný hod. Mimochodom Mario Ehring taktiež má skúsenosť. Ešte Gillory. Znova sú ale domáci ďaleko od koša a pomerne veľa času už vyčerpal v tomto zápase. Gillory na Gačešu. Tomu sa zatiaľ vôbec nedarí dnes, stále. No, veľa jej nechýbalo, ešte doskok, Durma aj na dvakrát. Tak Ibrahim Durmo potvrdzuje moje slova z úvodu, že doskok je 11 bodov na konte, najlepším strelcom. Prvého polčasu už to tak aj určite zostane. Inter čaká maximálne. Tak jeden útok, ešte doskok, ale Antoniho. Tak... Gillory, trafník ho takmer zblokoval, ale nepodarilo sa mu to. Gillory. A opäť po oddychovom čase. Gillory. Gillory chce prejsť okolo Georgeviča a Davon Johnson dostupil ho, ale Bowman. Dobrý pohyb lopty Gilloryho. Trojka. Kamol. Davon Johnson je všade. Gilloryho trojka. A Gillory sa opäť triafa. 38-19. Velič. Gilloryho trojka, Andrew Gillory, trojkársky koncert pokračuje a Gillory i Delič. Delič by to mohol skúsiť, ale Gillory napokon ešte vyhodil za perimeter. V dvojcifernom počte bodov, teraz ale Gillory si vychutná skakovať, ale tam bol
Nikola Gačeša. Gilory. Toto sú veľmi, veľmi ľahké strely, ktoré púšťajú z pohľadu Komárna, pretože Handlová nemá dobré výsledky v domácom prostredí. O, krásne, Andrew Gilory. V jeho možnostiach. A Komárne dostáva priestor. Načeša. Môže vyťahovať za perimeter Gilory, kde bol teraz Balvin. Skúšal to o dosku, ale veľmi ťažká strela. Ani Aleksandrovi Vržinovi sa to príliš nepozdávalo na lavičke Komárna. No a Gilory už má len pár sekúnd na zakončenie. Nakoniec ide. Reja, ktorá ale nepadla do koša. Doskočil Gilory. No a Previca znova so šancou znižiť, možno aj vyrovnať. Gačeša. Gilory, Clona, Deliča a Giloryška. Zatiaľ môže byť Aleksandar Vržina s jeho výkonom spokojný, vzhľadom na to, že je jedinka, ale tam je zdvojený. Rozhodne tadiaľ cesta neviedla. A tak Prievidza ide do rýsak, dostane ďalšiu šancu. Gilory má voľnú trojku. Keď si pýtal faul, Majerčák môže ísť dopredu. Gilory bude strieľať za 3 body. No a Gilory mu to dnes sype z diaľky, už tretia trojka.